máte meč bál, zrejme sa vás nebudete chcieť vrácať do Nových Zámkov? Mne osobne určite nie, ja dá sa povedať aj za celé mesto, že nie. Chceme to ukončiť tu doma a bolo by to krásne, ale hlavne musíme sa pripraviť za plnú dnešok a 100% do zápasu zajtra. Díky. Myslím, že to v tej druhej tretie niečo tam bolo naložité pre vás? Tak, ako ja si... Ťažko povedať. Ja som sa bál, aby som netrafil toho hráča, ktorý mi kľakol predtým. A vlastne som ho prestrelil, on už to tam ušlo kúsom, že to tam padlo, aj keď trošku to šťastí, no, že to pomohlo tomu spôsobom. Ja sa povedať, že koša si trošku nachytal pri tom gole? Podľa mňa to sú najhoršie strely takto, pretože fakt, ja som sám nevedel, kde to strieľam a to, už brankár určite nemá čas zareagovať, kde to letí. Koľkýkrát si mal sombrero v tejto sezóne? Dnes je to premiéra. Takže, no, podarilo sa, hovorím, musíme sa koncentrovať sústrediť na zajtra, pretože si myslím, že bude ešte ťažší zápas ako dnes. Ťažší zápas, ale zajtra asi za tejto podpory budete podávať asi taký istý. Tak samozrejme, ako som už spomenul, pretože doma hráme veľmi dobre, diváci nás tlačia, je to vedieť, je to cítiť a budeme sa snažiť rozdať víťazne. Dneska znelo z tribún Detva majstrov je, to je ešte asi veľmi ďaleko. Á, tak to je názor fanúšika, si myslím, aký pevný. Stať sa môže o čo, ale tak ideme pekne, hlavne aby sme zajtra vyhrali. Bol to pre nás naozaj veľmi dôležitý zápas, len sa ujali vedenia v tejto sérii o to play-off a sme veľmi radi, že sme ho zvládli. Myslím, že sme podali dosť dobrý výkon. A aj keď sme mali veľa vylúčení, čo sme sa chceli varovať, ale myslím, že sme to ustali a povedzme veľmi dobrý výsledný spán. Na teba išlo dosť veľa tých striel, ako si sa to tak cítil v ráne, ako sa ti chytalo? Mne sa chytalo dobre, lebo chalani mi pomáhajú veľa. Už vlastne v týchto posledných zápasoch tak sa hrá tak tímovo, predsa je to, sú to zápasy ako play-off. Takže ja som rád, ako hráme teraz. Ja som spokojný a som veľmi rád, že sme vyhrali. Atmosféra bola naozaj fantastická, prispela. Musím povedať, že fanúšikovia dneska fantastickí. Dúfam, že prídu ešte vo väčšom počte zajtra. A už aj v Nových Zámkoch tam myslím si, že miestami ich bolo počuť viac ako domácich a to nám veľmi pomohlo v tých zápasoch. Čo bude zajtra dôležité? Nespolia sa veľmi na to, že vyhrávate? Nemôžeme to otvoriť, musíme hrať stále svoj hokej a dúfam, že nám tam popadá a vyhráme ten zápas. Na záver znelo Detva majstrom, ale ešte asi veľmi je to ešte ďaleko, no. A však môže by motýka vystreliť.